Hola ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videku. Dneska som si pre vás prichystal párenie. Tento týždeň, dokonca myslím, že nasledujúci týždeň budeme mať celkom dosť veľa párení, lebo je toho tu dosť veľa čo napáriť. Ešte sa musím skončiť rýchlo doplniť informácie, lebo som zabudol povedať, že nás bude čakať veľa párení, samozrejme. Ale čo nás bude čakať a čo si budeme páriť, tak to by som vám ešte chcel veľmi rád ukázať a budeme si páriť následne. Tým, že nám dospel tento nádherný soundcheck Poeci Lotérie Metallica, ja vám ukážem tu jeho nádhernú farbu, tak sa budeme mať na čo tešiť a páriť tohoto soundchecka, ešte zvlečku som mu tu nechal. Takže to budú dve párenička, lebo však máme jednu samicu a ešte tam hore je druhá samica, takže to budeme mať čo páriť. Následne mi ešte dospel Chromatopelmat cyanopubescens, takže zase budeme mať ešte ďalšie páreníčka, lebo mám dve samice, jedna je tam dole, ďalšia je v tej skrini. A ešte tu zostáva Stromatopelma calcatum, ktorá sa nám zliekla, tá sa nachádza tam. Jop, to bude všetko, vracame sa späť do videa. A uvidím, jak mi dojde hmyz a takto. Malo by to dojsť tento týždeň a zároveň by malo ešte vychádzať nejaké to krmenie. A ešte predtým, ako toto videjko začnem, by som mal vám všetkým poďakovať, ktorí ste mi pekné komentári napísali. Ja ak nezabudem, tak ich tu niekde hodím. Ohľadom toho, keď som jednoducho nevydal v nedeľu, čo bolo včera, videjko. Tak, no ale počkať, pre vás to, no túto nedeľu, čo nebolo videjko, vy viete. No, ďakujem vám veľmi pekne za tú podporu, že ste to pochopili a všetko takto. Ďakujem vám, ja si toho vážim, lebo predsa len, neviem, nejak som to nestíhal proste. A tým, že mám prácu, ktorá vyžaduje určité mesiaci nejaké termíny, tak nedá sa to postíhať. A nemal som nič pretočené, lebo proste toho bolo veľa a tiež jednoducho začína leto, treba pracovať aj na dome a chápeme to, proste nechcem to vykecávať a obkecávať si to, ale proste bolo toho veľa a nestihal som to. Dobre, v každom prípade, čo si budeme dneska páriť, tak to bude už asi z popisku ste mohli vyčítať, že to bude Gramostola Porteri. Áno, druhá Gramostola Porteri, nie tá prvá, prvú. Máme priamo túto a stále ešte je to v poriadku. Ďalší kokonček, ktorý jediné, že vám môžem ešte ukázať, tak je tu. Pekná monocentropaus z Balfury. A ponovom tí, ktorí nevedeli short, tak toto je Acanthus curia geniculata so svojím kokončekom. Nechutne obrovská gula je to a strašne ma to teší, že takéto niečo máme. No, Gramostolu Porterku, druhú máme túto, tí, ktorí nevedeli short, choďte ho hneď zhliadnuť, lebo tam sme si pekne toto terárko zakladali. A premýšľam, že ináč tieto varianty ešte budem robiť 20-20-20. Lebo tá 25-ka je pomerne dosť veľká. A na niektoré tie menšie samice mi to vôbec nebude streba takéto veľké terárko. Dobre, v každom prípade, ty sem, perfektne. A samčeka máme už hneď, tuto pozeráme, že sa pekne prečerpal. A ja budem dúfať, že ma to bude držať alergia celé toto videjko. Dobre, ako môžeme vidieť, tak túto tento zameček, toľko si prirastol k môjmu srdcu. Poď. Čo, babo? Poď sem, tak? A pozerám, že máme tu celkom dosť zlé svetlo, takže poď sem. To by mohlo byť lepšie, fajn. Môžeme vidieť, že pekne samček sa prečerpal, mal tu spermacidnú sieť a čo robíš? Hej, počkaj, tu sa chyť. Zostan tam chvíľočku. Dobre, malinkého sem hodíme na chvíľočku. Hej, chýbaj. Otvoríme pekne samičku, toto máme krásničku, fešandičku, dúfam, že nebude nejak zlá. A hlavne na samečka otravná dvakrát. Budeme potrebovať určite pinzetu. Sameček nám prechádza už. Čakaj, mojko, poď sem. Vôbec neviem, jak bude samica reagovať, takže bol by som rád, keby som ho sem vopchal. A uvidíme, že čo bude. Pozeráme, že samec už asi aj zaznamenal, že sa nachádza pri samičke. Lebo asi aj nie. Ináč, eventuálne, keby som vám to použil aj takto. Už vie pekne o nej. Super, super. Môžeme vidieť samcové pekné, pomalé približovanie, kedy zisťuje situáciu, ako samica bude reagovať. Toto je jedna celkom mladá samička, má okolo 5 rokov. Neviem, kedy sa zlieka, ale to je také najhoršie na tom, ale tak budeme dúfať, že všetko vyjde tak, jak má. Čo si stíňam pri vás ešte aj roztiahnuť statív? Mám ho ready? Nemám ho ready. Ďakujem, sme to zvládli aj pekne tak do statívu dať. A uvidíme, že či nám tu bude nejak samica aj samec reagovať. Skúsime počopnúť trošku samice dopredu, aby to samčeka tak trošku inkračilo do toho, že oh, she's moving.
že v pohybe, ale tak uvidíme, no. Zatiaľ neviem. Vyzerá to tak šeliako. Predtým, čo sme parili s týmto samčekom už, tak áno, samička nám raz po ňom vyštartovala a ja som skúšal páriť aj túto samičku s ním a takisto aj tá po ňom vyštartovala, takže som teraz taký na váškach, že čo sa vlastne bude diať. Ojoj. No. Všetko je také nejasné. A samček už začína vibrovať, super. Oj. Dobre. To išlo rather veľmi jednoducho. A myslím, že už aj samček je presne na mieste. Jo. Pekne zasunul svoje bulbusy do jej spermatéky a vidíme, že už aj máme vybavené. Joj, ty si ale šikovný samček, pozrite, ako ho objíma. Celú pekne si ho nadvihol, samička pekne. No, vidíte teraz, prečo niekedy samčekovia majú problém utiecť z tých spárov. Ale pekne samček zasunul svoje bulbusy, svoje pohlavné orgány, teraz s ňou cukol, takže vieme, že už aj párenie prešlo. Ale pekne ho nadvihol, všetko super. Nečakal som, že to pôjde tentokrát tak úplne po masle. Super, a už samček dokonca zasunul aj druhý bulbusček. A už myslím, že máme hotovo a samček odchádza. Takže ja si ho pekne vás vrátim do statívu a... Máme hotovo? Ha? Čo? Tak a vidíme, že samček veľmi rýchlo zdrhol a babenko skočilo až na zem. Ale nebojte sa, pri týchto samčekoch je výhoda tá, že oni sú extrémne lahučky. Hej! To čo robíš? Poď sem. Poď sem. Vidíme, že je veľmi milúčky tento samček a najradšej by si... Opa, fokus, hej. No, vidíme, že tento samček je veľmi milúčky a najradšej by iba svonderoval alebo cestoval okolo a hľadal samičky ďalšie, ktoré by mohol napáriť. Si šikovný chlapec, zvládol si to. Poď, ideš naspäť. Vrátime ho pekne do jeho tygliku. Prosím vás, naš decka, náhodou, keď aj vidíte handlovanie s pavúčikmi, prosím ťa, berte na ohľad to, že ja som skúsený schovateľ, ktorý jednoducho fakt vie s tým manipulovať, vie, ktorého pavúka môže zobrať jak na ruky a kedy hlavne. Není to tak, že proste by ste ich mali brať na ruky, jednak riskujete svoje zdravie, jednak riskujete zdravie pavúka. A tu máme ešte krásnu maminku, ktorá pekne už je napárená, pozeráme, že sa začne čistiť a všetko je super, joj! No ja už som späť, potreboval som si nejakú odskočiť. Pozerám, že samička mi trošku odišla, ale to nám nevadí. Pekne si ju zavereme a slečna je hotová. Pozor na packy. Túto packu, pozor. Tak sme zostali neverli. Dáme ju na miesto, čo vlastne... Pekne si ju vložíme na miesto, čo tam. Áno, teraz ju budem musieť mať premiesne túto takto, lebo jak som pridával tie terárka, tak keď sa teraz pozrite, hej, máme jedno, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté, by som to možno dal takto, aby to vedel zaostriť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, dvadsať vlastne? 2, 4, 6, 26 teráriek plus 7. Takže úplne krásne sa to tu zapadá. Pomaly, ale istou čakám, kedy ma niekto odtiaľ to vyhodí, ale tak... Keď to človeka baví, je to akože niečo neskutočné a som veľmi rád, že ma tu všetci podporujú v tom. A v ďalšom prípade nezabudnúť, čo spomenúť. Tak na toto videjko to bude všetko. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie tohoto videjka. Ak by ste mali na mňa nejaké otázky, kľudne mi zanechajte dole v komentári. Ja si veľmi rád pozriem, po prípade niektoré na ne odpoviem, lebo už si tie komentáre vyberám, lebo niektorí píšate trošku také odmyslo veci. No, v každom prípade, ďakujem veľmi pekne ešte raz. A majte sa krásne. Čaute. Ináč je pravda, že by som skoro zabudol, ale mám, že párená. Strašne sa mi na to bolo zíša. 26.6.23. Yes. Here you go, baby girl. Tak. Haha, čus.